Tak ma napadlo chytiť do pazúrov. Máme tu dva veterániky. Obi dva s takou divnou rozvodovou reťazou, ktorú tak nejak v súčasných katalógoch ani pánovi nájsť. Všade sú len 3 osminové a polpalcové a 3 štvrťkové a palcové reťaze, čo sa týka roztečeno, a toto má rozteč takú kadejakú divnú, dobre, ale by som to skrátil. Reťazka s kolečkom náhonu Dynama z Franklina. Reťazka s rozvodovým kolečkom z kľukovky Škodovka motor 422, čiže 22 koňový štvorvalček. Hej. A simsalabim, to je normálka, toto nám takto pasuje dokopy, však akože prečo by nie. No, tu máme ináč taký strašne zjednodušený profil, ani by som o profile veľmi nevrávil, lebo je to skôr len taká nejaká rohatka. Hej. Bác ho. Franklin, Škodovka. Teraz Franklin, potiaľ dobre. A Škodovka, Franklin. Dobre, možno by ma nejaké podrobnejšie meranie vyviedlo z omylu, ale vzhľadom na to, že aj jedno, aj druhé je proste rok výroby raz, dva. Dobre, toto je 29 a toto je okolo 50 alebo tak nejak. Teraz neviem, musel by som si pozrieť, dúfam, že netáram. Ale keď sa na to takto pozriem, no povedzte mi, že to nie sú rovnaké reťaze. Dobre, vyhotovenie. Tu máme podložtičky na kraji ťapnuté. Ale ináč mi to pri sáčku príde, ako by ju jedna mater mala. Škoda 422, rok výroby 1930. No. No, a Franklin máme rok výroby 1929. No. Aké prekvapivé. No. aké prekvapivé, takže ešte teraz, kto im tú reťaz dodával, respektíve... Nech sa prihlási u súdruha Žinčicu. Hej. No, alebo jak to bolo? Kto chce vidieť idiota, nech príde do riaditeľne. Kto ešte nevidel? Hej, v kine sa bude premietať. Od koho to bolo? Od Čechova? Myslím. Film, že idiot. Nech si prídite si polísky do riaditeľne. Hej, opakujem. Kto ešte nevidel idiota, nech príde do riaditeľne. No, dobre, odskočili sme si. Sranda musí byť. Takže jasné, že tá reťazka je vyťahaná, však to sme videli na motore, vyťahaná ako gajdy. Ale tak nejak som presvedčený, že typovo sa jedná o rovnakú reťaz. Hej, na tej Škodovici aj tu vidno, že je to vyťahané, ale táto na tom Franklíne bola vyťahaná teda ako riadne. Dobre, teraz ešte. Ak zoženieme reťazku na Škodu 422, tak zároveň máme zohnatú reťazku aj na Franklina. A ak zoženieme reťazku na Franklina, tak máme zároveň zohnanú reťazku aj na Škodu 422. Dobre, ktorú sa podarí zohnať skôr? Ktorú sa vôbec podarí zohnať? Hej, čo nás čaká, čo neminie, to je... Lebo vyrábať rozvodovú reťaz, tak to, ako to sa mi zase naozaj nechce. A ja myslím si, že asi ne. Dobre, takže toľko len tak. Taká pikoška aktuálna z dielne.